voláš? Adamko? Dobre. Počkaj, tak dáme Adamkovi túto bočku, my už pustíme, ona bude spívať, neboj sa, poď. Hajaj, búvaj, kde si bola, teta duha si ma bola. Hajajaj, tu si pospívovačku. Výborne. Ja sa teraz pozriem do Nátanovej mudrej knihy, či nám poskytne nejaký recept, ako vyhnať buch z kožucha. Poďme na to! Skočila bucha, sovi do kožucha. Že si rýchlo bľako, prosím Bohu, nemohu, nezaspí. Nepočúvaj, keď ho budú volať. Do šale boha, výhala z hlboka. Nahlasí do ducha, do pravého kúta. Teraz tu, čo skáče, trochu vypia sa. Nedarí sa sa pôjde cez noc. Ale stávaj boha, vyskoč boha. Lebo viem, že beží a chce skočiť do hlboka. Stávaj boha, vyskoč boha. Lebo viem, že beží a chce skočiť do hlboka. Ruka hore! A míče hore. A dole. A dole! Skočila ducha, sovi do kožucha. Teraz sa tak zdrapom, že si rýchlo bľako. Prosím Bohu, nemohu, nezaspí. Nepočúvaj, keď ho budú volať psi. Do šale ducha, výhala z hlboka. Nahlasí do ducha, do pravého kúta. Teraz tu, čo skáče, trochu vypia sa. Nedarí sa sa pôjde cez noc. Páča, vstávaj boha, vyskoč boha. Lebo viem, že beží a chce skočiť do hlboka. Vstávaj boha, vyskoč boha. Lebo viem, že beží a chce skočiť do hlboka. Vstávaj boha, vyskoč boha. Lebo viem, že beží a chce skočiť do hlboka. Vstávaj boha, vyskoč boha. Lebo viem, že beží a chce skočiť do hlboka. Bravo! Je, výborné. Teraz sa pozrieme na tú božku. Áno, vybereme ju, počkaj. Káš, máš? Adamko, ty máš veľmi hlboké vrecko. Plávacie okuliare z bazéna, chápem. Nechceme. Lyžiarske okuliare. Budeš na lyžovačku, alebo si tam z minulého roka. Počkaj. Čo ešte? Nejaká autička, nejaké kocky, držím ju. A to sú ponožky, fuj. Držím. Máš? Mám. Ďakujeme, môžeš ísť dole, po dole. A my sa jej pozrieme na zúbky. Lupi, No, ona nedýchá. ona nedýcha, niečo sa stalo. Počúvajte, potrebujeme pomoc. Aké číslo voláme, keď sa deje niečo nebezpečné? Kam voláme? 112, presne tak. Tak zakričme všetci 112. 112! Počkaj. Nie, počkaj. Nikdy nie von oknom, ani do poľa, hej? A tam nemajú také normálne nosítka. No počkaj. Dáme jej 4., 3., 2.